Amerického herca Deana Kanea v 90. rokoch poznal každý fanúšik superhrdinov. Vtedy sa totiž objavoval v seriáli Lewis a Clark Nové dobrodružstva Supermana, v ktorom si zahral slávnu komiksovú postavu. Okrem toho, svoje herecké umenie predviedol aj v mnohých filmoch, ako napríklad Prezumpcia neviny, kde hral po boku Oscarového herca Denzela Washingtona. Vedľajšie úlohy si strihol napríklad v seriáloch ako Frasier či Beverly Hills 920. Mal som možnosť stretnúť sa s ním a urobiť rozhovor v Brne na Comic-Cone Junior, kde bol pozvaný ako jeden z hlavných hostí. Je mi sťou hovoriť s vami, pán Kane. Som moderátorom ranej show na Slovensku a moja prvá otázka pre mojich hostí je, že aké typické rané rituály máte vy? Keď sa zobudím a naučil som sa to robiť ráno, tak prvá vec, ktorú urobím, je, že nejdem k telefónu. Zobudím sa a myslím na 5 vecí v mojom živote, za ktoré som veľmi vďačný. Dean ešte ako mladý študent značne inklinoval k športu. Spolu so spolužiakom Charliem Sheenom hrával v školskom bejsbolovom týme. Netúžil som stať sa hercom. Keď som vyrástol, chcel som byť športovcom a športovcom som aj bol. Po vysokej škole som sa dokonca stal profesionálnym hráčom amerického futbalu. Na konci strednej školy veľa mojich priateľov, ktorí vyrastali so mnou ako Chris Penn, Sean Penn, Rob Lowe, Charlie Sheen, Emiliano Esteves, začali robiť herectvo. Môj otec Christopher Kane bol vtedy a stále je filmový režisér, takže som sa veľa naučil práve tým, ako malý chlapec, že som bol s ním v práci na placi, kde nakrúcal filmy. Robil som u oca rôzne práce. Nosil som hercom a štábu kávu, pracoval som strižni alebo som držal mikrofón nad kamerou a tak som pochopil proces tvorby filmu. Nikdy som si však nemyslel, že by to mohla byť moja práca, že to budem robiť ako zamestnanie. Myslel som si, že budem profesionálnym hráčom amerického futbalu. Potom nastal starý známy príbeh zranenia, ktorý zmietol zo stola všetky atletické nádeje a z Deana sa tak stal neslávny športovec, ale úspešný herec. Začal som tak klasicky, konkurzy do reklamy. Hneď ako som prestal chodiť na herecké kurzy a rozhodol som sa byť prirodzený, začal som byť veľmi obsadzovaný do rôznych reklám. Chceli pekné tváričky a úsmevy, presne taký, aký máte práve teraz vy. Medzi tým som makal na herectve a pomaly som získal v niektorých rôznych televíznych seriáloch vedľajšie úlohy, ako napríklad v seriáli Beverly Hills 920. To ma tak trochu kariérne nakoplo. Vtedy som pocítil, že sa niečo mení. Dostával som oveľa viac pozvánok na castingy do rôznych televíznych seriálov a filmov. A prvá veľká príležitosť, mal som vtedy len okolo 26 rokov, bola vtedy, keď som získal úlohu Supermana. V seriáli Lewis a Clark, Nové dobrodružstva Supermana, v ktorom si zahral slávnu komiksovú postavu, bol jeho medzinárodný herecký zlom. Áno, to bol môj veľký kariérny zlom. V tých začiatkoch som sa v podstate staral len o to, aby som si našiel prácu a zaplatil nájom. Ale keď dostanete takýto seriál a hráte Supermana, to je niečo obrovské. Stal som sa slávnym po celom svete. Nič vás nemôže pripraviť na to, aké to je. Bol to neuveriteľný, ale aj zdrvujúci pocit stať sa tak svetoznámym. Na konkurs pre Supermana prišli tisíce chlapcov. Prezradil, že na konci museli producenti a režisér rozhodnúť medzi ním a ešte jedným hercom, ktorého všetci veľmi dobre poznáme. Druhý herec, ktorý prišiel so mnou na konkurs, bol Kevin Sorbo. On získal potom neskôr úlohu Herkulesa v známom seriáli. S Kevinom sme doteraz naozaj dobrí priatelia, ale bez urážky, Superman nemôže mať blond vlasy. Práca na seriáli nebola vždy jednoduchá. Bola to každodenná drina. Boli sme každý deň 18 až 20 hodín na pláci, takže sa to stáva celým vašim životom. A ja som na to nebol zvyknutý, musel som sa naučiť zvykať si. Keď pre niečo veľmi trpíte, viac si to vážite. A ja som ako Superman veľmi trpel. Muži zas zbožňovali Lois Lane v podaní Terry Hatcher. Chémia medzi nimi fungovala 100%.
Chémia je zvláštnym spôsobom mystická vec. Medzi mnou a Terry bola príťažlivosť, o tom niet pochýb. A bol tam aj rešpekt. Terry bola určite oveľa lepšia herečka ako ja, keď sme začínali. Ona mala oveľa viac skúseností. Ja som sa len snažil byť pri nej prirodzený a reagovať, keď sme hrali. Bola ozaj skvelá Lois Lane. Pre mňa najlepšia. Veľmi sme si toto celé obdobie užívali. Podľa mnohých je však jediným pravým supermanom Dean Cain. Možno nezískal také uznanie od kritikov ako napríklad herec Christopher Reeve, ale diváčky ho milovali. Zažil ale aj prejavy diskriminácie za to, že hrá túto úlohu. Neviem, ako mám vysvetliť, že som Superman. Predtým, ako som prijal túto úlohu, mal som pochybnosti, ale dúfal som, že sa ľuďom budem v tejto úlohe páčiť. Ale keďže som čiastočne Japonec, ľudia si začali robiť žarty. Napríklad napísali, že chcú Supermana a nie Sushimana. Ďaká Bohu som sa s takouto nenávisťou dokázal vyrovnať. Nenahneval som sa, ale môj brat, ktorý vyzerá presne ako ja, sa týmto vtipom smeje dodnes. Volám sa Tanaka, pretože môj biologický otec bol polovičný Japonec. Moja mama sa znovu vydala, keď som mal 4 roky a prijala manželovo americké meno Kane. Prijímam, že som čiastočne Japonec, že som Superman, ale aj Sushiman. Mimochodom, mám veľmi rád sushi. Fyzicky sa musel udržať vždy v top forme a v zmluve mal napísané, kedy má tréningy a kedy musí jesť. Tréningy som mal len v čase obeda, keď sme nakrúcali s osobným trénerom v štúdiách Warner Bros. V Hollywoode. Pamätám si, že nedaleko nakrúcali film Space Jam s Michaelom Jordanom, takže som s ním niekedy v prestávkach hrával aj basketbal. Ďakujem ti, Michael. Bol to vždy neuveriteľný zážitok. Všetky jedlá som si tiež nechával nosiť. Boli predpripravené. Len som jedol nie preto, že som bol hladný, ale preto, že som musel. Stal sa zo mňa robot. Potreboval som všetku tú pomoc okolo seba, aby som bol Supermanom a aby som sa udržal vo forme. Mali ste možnosť si zobrať nejaké rekvizity z placu, alebo možno aj kostým Supermana? Nikdy som nemal šancu. Mali sme nakrútiť 5. sériu, ktorá sa nikdy neuskutočnila. Preto som si so sebou nič nevzal. Čakal som na toto posledné nakrúcanie. Našťastie mi jedna úžasná švajčiarska rodina kúpila kostým zo 4. série a darovala mi ho. Je naozaj neuveriteľné, že to urobili. Takže mám doma celý kostým Supermana. Nenosím ho. Zatiaľ nie, ale mám ho, čo je naozaj super. Dean svoje herecké umenie previedol aj v mnohých filmoch. Ale na film Prezumpcia neviny, kde hral po boku Oscarového herca Denzela Washingtona, od ktorého sa veľa naučil, nikdy nezabudne. Keď som s ním pracoval, doslova som sledoval každú jeho prípravu. Keď ho sledujete, aký je pred kamerou prirodzený, máte pocit, že to nehrá. Ale keď ho sledujete pri práci, uvedomíte si, že urobil strašne veľa, aby sa stal takým prirodzeným hercom. Pokúšam sa o niečo podobné. Nehovorím, že môžem byť Denzel Washington, ale rád pracujem podobným spôsobom. Ďakujem vám za skvelý rozhovor. A na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme... Dovidenia. Dovidenia. Veľmi dobre. Dovidenia. Dovidenia. Goodbye. Môžem sa s vami odfotiť? Áno, samozrejme. Ďakujem.